Vieš, že za pár eur si vieš doma postaviť vlastnú videostanicu? Stačí ti na to Raspberry Pi. Poď ukážem ti ako na to. Toto malé zariadenie dokáže prehrábať videá, streamovať obsah a dokonca fungovať ako multimediálne centrum. V dnešnom videu ti ukážem, čo potrebuješ, ako to celé zapojiť a aký software použiť, aby si mal doma vlastnú videostanicu. Je to jednoduchšie, než si myslíš. Teraz už prejdeme k samotnej inštalácii. Prvý krok, ktorý urobíme, je, že si vložíme microSD kartu do adaptera a adapter následne vložíme do nášho počítača. Tam nahráme prvý operačný systém. Teraz prejdeme na stránku, kde si stiahneme program, aby sme vedeli nahrať na tú našu kartu základný program. Takže prejdeme na stránku Raspberry Pi. Odtiaľto si stiahneme Raspberry Pi Imager. To nám pekne stiahuje. Počkáme, kým sa stiahne. Dobre, máme a spustíme ho. Myslím, že bude len v slovenčine nie, takže v angličtine si ho spustíme. Dobre, takto máme nainštalovaný. Spustili sme si program. No a teraz ideme si vybrať software pre naše Raspberry Pi. Ja mám model 4, takže kliknem si na 4, ideme ďalej. A tu si vojdeme do položky Raspberry Pi OS Other a stiahneme si túto verziu. Tento Bookform 64-bitový Lite. Klikneme si na to, dáme ďalej. Tu ja už mám svoju microSD kartu vloženú v počítači, takže mi ju hneď našlo. Si ju označíme. Dáme ďalej. No a tu si pomenujeme našu videostanicu, ako sa bude volať. Takže ja jej dám názov. No a tu si označíme, ako sa bude naša videostanica volať. Takže ja si ju nazvem Moja videostanica. Vy si môžete dať názov, aký chcete, ale pod týmto názvom sa potom budeme prihlasovať k nej cez shell, cez Kitty alebo Putty. Čiže dáme si ďalej. Tu si vyberieme lokalizáciu, čiže tu je hlavné mesto. Dáme si slovenské, Bratislava. Tak, máme to. Dáme ďalej. Meno používateľa. Ja si môžete zvoliť vlastné. Ja dám Jelly. Heslo. Týmto heslom sa budeme prihlasovať do terminálu. Ďalej. No a ten, kto má pripojené svoje Raspberry Pi priamo už sieťovým káblom, buď k routeru alebo k switchu, môže tento krok preskočiť, takže stlačí tlačítko ďalej. Ja si vyberiem, že budem sa pripájať cez Wi-Fi, takže tu si musím dať názov svojej domácej siete. A heslo na pripojenie do domácej siete Wi-Fi.
Potvrdiť. Dáme ďalej. A túto položku si zapneme, bo nakoľko by sme si nezapli toto SSH, tak by sme sa vôbec nevedeli k našmu Raspberry Pi prihlásiť. Takže ja to dám zapnúť a budeme sa prihlasovať s použitím hesla na prihlásenie. Nebudeme používať verejný kľúč. Tak toto urobte aj vy. Bude to jednoduchšie. V poriadku. A teraz už môžeme zapisovať náš operačný systém na kartu. Dáme write. On sa nám ešte pýta, či rozumieme, že budú všetky dáta vymazané. Áno. No. A už sa nám začalo zapisovať na kartu. Chvíľu to bude trvať, niekoľko minút, tak musíme byť trpezliví a počkáme. Dobre, takže program máme na karte zapísaný a môžeme to dať ukončiť. Teraz vyberieme našu kartu z počítača. Vyberieme si kartu z nášho adaptéra a vložíme si ju do nášho Raspberry Pi. Takto vkladáme kartu pinmi hore smerom k doske. Zatlačíme a hneď si môžeme už aj pripojiť naše disky. Takže prvý bude USB disk. Tak. A druhý bude môj klasický externý hard disk. Takže do ďalšieho portu USB 3. Tak. A keď toto máme, tak môžeme Raspberry Pi zapojiť a následne sa k nemu pripojíme. Takže som moju krabičku Raspberry Pi pripojil do elektrickej siete, chvíľku som počkal, aby operačný systém nabehol a teraz si spustím tento shell terminál. Ja používam Kitty, aby sme sa vedeli k nej pripojiť. Takže ja to spustím. A tu si dám názov, ktorý som zadával, keď sme nahrávali náš operačný systém na kartu. Takže môj názov bude moja videostanica.local. Si otvoriť. Takže nám vybehne takáto kartička, dáme akceptovať. No, teraz sa pripojím údajmi, ktoré som zadával, keď sme nahrávali náš systém na kartu, čiže prihlasovacie meno bude Jelly a heslo bude to, ktoré som si takisto tam zadával. Tak, a sme prihlásení. Ešte takto, nemusíte to vedieť, ale môžete sa potom prihlasovať aj IP adresou a IP adresu si zistíte tak, že si tu zadám takýto jednoduchý príkaz IPA a vidíte, tuto mám IP adresu môjho zariadenia, Raspberry Pi, ktorý jej pridelil môj router. Dobre, to len tak na doplnenie. Môžeme pokračovať. Ďalším krokom bude, že si aktualizujeme software na našej videostanici.
a to príkazom sudo apt update. On sa nám pomaličky natiahne aktualizácie. Takto tieto príkazy nemusíte vedieť, ja dám do popisu videa link, kde si stiahnete v PDF-ku celý manuál, celý popis a tam budú všetky príkazy, ktoré budeme používať ďalej, s tým, že si ich potom len jednoducho skopírujete a vložíte si potom do terminálu a spustíte Enterom. Takže toho sa nemusíte báť, že by ste sa toto museli učiť. No, keď máme stiahnuté aktualizácie, tak si teraz dáme aktualizovať systém, zase príkazom. Tak, a vidíme, systém to nám pomaly aktualizuje. Počkáme, bude to chvíľu trvať. Dobre, systém máme aktualizovaný a teraz si našu krabičku Raspberry Pi reštartujeme. Takže opäť príkaz. Dobre, takže sa nám reštartuje a budeme musieť chvíľu počkať, kým opäť nabehne náš operačný systém a znova sa prihlásime prostredníctvom tohto shell terminálu do našej krabičky, alebo jednoducho necháme otvorené okno a ono by sa malo prihlásiť aj samé, bez toho, že by sme znova museli zadávať údaje túto do terminálu. Počkáme. Tak, presne tak. Takže znova sa nám reštartlo a už sme znova prihlásení. Pokiaľ si chceme vymazať obrazovku, aby sme tu nevideli, čo už nepotrebujeme, tak je na to jednoduchý príkaz clear a máme čistú obrazovku. Teraz prejdeme k samotnej inštalácii Jellyfinu. Takže ja to teraz budem robiť tak, ako možno väčšina z vás, že si otvorí ten súbor, kde budem mať v PDF-ku stiahnutý dokument a dám si označil, dám si kopírovať a tu kliknem len do terminálu. A teraz pravým tlačítkom myši sa mi tu pekne vloží, dám len Enter. Tak, a už nám to beží. On ešte pýta, že ak to vyzerá správne, tak dáme Enter. Tak, a už sa nám inštaluje systém Jellyfin. Takisto to bude chvíľku trvať, budeme musieť počkať. V podstate teraz sa nám sťahuje repozitár. Ešte neprebieha samotná inštalácia, sa nám sťahujú vlastne na balíčky a potom si pustíme inštalačný súbor. A to bude trošku dlhšie trvať, sme byť trpezliví. Dobre, repozitár máme stiahnutý. Teraz už pristúpime k samotnej inštalácii, takže zase ja si to skopírujem. Kliknem dovnútra okna a pravým tlačítkom myši pekne mi tu prilepí ten príkaz, Enter. A máme tu chybu, toto malo byť inak. Dobre, ja už som to opravil. Tam mala byť pomočka, ja som tam dal asi mínus, takže ešte raz. Kopírovať, vylepiť. Super, takže Jellyfin máme nainštalovaný. Tak budeme pokračovať ďalším krokom. Takže opäť si vyčistíme obrazovku.
No a teraz si budeme pomenovávať disky, ktoré sme si pripojili, aby sme sa vedeli potom s tými diskami pripojiť do našej videostanice a ona si bude odtiaľ ťahať dáta, vlastne filmy, ktoré tam budete mať nahrané. Čiže urobíme to zase príkazom. lsblk medzera pomočka f. Ale musíme dať sudo. Tak. Nemáme práva administrátora, tak stále musíme pred každý príkaz dať sudo. Ja to hneď aj opravím. Tak a vidíme, že máme dva disky SDA1, disk 1, to je ten USB, to je formatovanie exFAT, a potom SDB, a to je formatovanie NTFS, to je klasický hard disk, disk 2. Teraz si tie disky premenujeme na disk 1 a disk 2. Tak to mne už tu ukázalo, že ich mám premenované, vy nebudete tieto mená mať, ale tento príkaz takisto si ako spustíte, takže ja som si ju spustil. Dobre, nový názov je disk 1 a teraz si premenujem aj druhý disk. Ja už mám premenované, to len vám ukazujem, ako si dáte tam tie príkazy. Všetko bude v tej príručke, ktorú si stiahnete z linku, ktorý dám do popisu videa. Pekne tam bude všetko pomenované a napísané, rozpísané krok po kroku vrátane príkazov. Dobre, máme to v poriadku. Takže zase si dáme, vymážeme si obrazovku. A za ďalšie si vytvoríme tzv. Prípojné mount priečinky, aby sa nám disky mali kde pripojiť. Nebudem tu vysvetľovať ako podrobnosti, je to vlastne Linux. A ono to tam v Linuxe to funguje tak. To nemusíte vedieť, pôjdete zase podľa manuálu. Kliknem si do okna pravé tlačítko myši. Takže začnem prvým diskom. Takže mám vytvorený priečinok a teraz druhý disk. Vy keď budete mať jeden disk, tak vlastne budete to robiť len s jedným diskom. Ja som tam dal dva disky, aby som to lepšie vedel vám ukázať. Tak. A teraz si pripojíme disky k stanici Jellyfin. Takže opäť z manuálu to skopírujem. Disk 1 je pripojený a teraz ten druhý disk, ten hard disk klasický, teraz som pripojil USB disk a teraz klasický hard disk. Tak, nevypísalo nič, takže malo by to byť v poriadku. No a poďalšie musíme zapísať do súboru FSTAB vlastne také dva riadky, aby aj keď reštartujeme našu stanicu, naše Raspberry Pi, aby sa nám automaticky znova pripojili tieto disky. Takže to urobíme príkazom týmto sudo nano medzera etc fstab. Takže otvoríme, sa nám otvoril takéto okno sa nám otvorilo a teraz normálne len so šipkou ideme dole na prázdnu pozíciu. Takže prvý riadok, alebo tak, tam si skopírujem obidva. Kliknem, kurzor mám tu dole v poriadku a pravým tlačítkom myši a už sa mi tu pekne dali a teraz si to uložíme a to stisneme kombináciu tlačítiek Ctrl+X. Dole sa nám spýta, či chceme modifikovať a dáme
Y, že áno. A Enter. Tak. Máme to uložené v tom súbore. Takže opäť si vyčistíme obrazovku. Clear. A zadáme ešte takýto príkaz. Tak. A to je, čo sa týka diskov a ich pripojenia všetko. A reštartujeme našu staničku. Tak, systém sa nám reštartoval, takže teraz si už môžeme terminál buď zavrieť, alebo dám si ho aj na lištu a otvoríme si prehliadač, novú kartu a tu do okna si zadáme názov našej stanice. Tak. A sme pripojení v prostredí Jellyfin, takže názov serveru moja videostanica, jazyk si môžeme zmeniť, dáme si na slovenčinu, trebárs, je tu a ideme ďalšie. A teraz si môžeme vybrať používateľské meno, akým sa budeme prihlasovať do našej stanice. Nemusíme nechať to, môžeme nechať aj toto, ktoré bolo, ale ja dávam iné, ja si dám admin a nastavím si heslo. Heslo potvrdiť. Ďalšie. Toto ešte zatiaľ nebudeme robiť, dáme na ďalšie a uprednostňovaný jazyk metadát, že keď nám bude akože systém hľadať nejaké informácie o filmoch, tak ktorý jazyk nám uprednostní, takže ja si dám tam slovenský. Môžete nechať anglicky, lebo myslím si, že viac tých metadát bude v angličtine, ale tak urobíme to teraz takto. Dá sa to potom zmeniť, takže nie je problém. Ďalšie, povoliť, to necháme tak a dáme dokončiť. Tak, a teraz sa prihlásim už, že dával som admin a heslo. Prihlásiť. Tak, a sme prihlásení, no zatiaľ tu nič nie je, takže teraz si len ukážeme také základné veci a potom v ďalších videách si ukážeme aj nejaké jednoduché nastavenie tejto našej videostanice. Takže klikneme si na tieto tri čiarky hore. A pôjdeme do položky Dashboard. Máme informácie o systéme a teraz si pridáme knižnice. Klikneme na knižnicu, pridať knižnicu médií. Tak. Typ obsahu. Najprv dám film, lebo môžete si tu pridávať aj hudbu, seriály, knihy, domáce videá, máte to takto porozdeľované, tak ja dám filmy. A aký názov, aby sa nám v tom prostredí zobrazoval, nechám to na filmy a teraz musím vybrať priečinok. To je vlastne vojdem do tých diskov, ktoré mám pripojené v našej staničke. Čiže tu si nájdem teraz média, Jelly, no a tu mám disk 1, disk 2, pekne sa nám pripojili, takže dám na disk 1 napríklad. No a tu mám už nejaké filmy. Kliknem si OK. Teraz nastavenie knižnice, povoliť knižnicu, aký jazyk je preferovaný, môžeme si dať, dáme si teraz túto angličtinu, to je jedno ako tu dáte, to je jedno o metadata. English, krajina, tiež dáme angličtinu. Neviem nájsť. A dám tu Čech.
Tak a takáto karta sa nám pekne objaví a už mi aj skenuje knižnicu na tom disku, vlastne ten adresár a hľada mi metadata, vlastne názvy filmov a všetky informácie. Mám to pripojené cez Wi-Fi, takže ide to pomalšie. Kto bude mať káblom pripojené k routeru alebo k switchu, tak mu to pôjde o mnoho rýchlejšie. Ja doporučujem ako pripojiť tú staničku normálne sieťovým káblom, nie cez Wi-Fi, lebo aj keď budete pozerať filmy, tak môžu tam nastať nejaké, nie že problémy, ale nejaké výpadky. Ako Wi-Fi sieť je pomalšia a dosť nestabilná. Ten kábel je o mnoho lepší. Takže mi pekne skenuje. Počkáme. V podstate ani nemusíte čakať, môžeme potom sa ako hneď môžeme prejsť na hlavnú stránku, ale tak aby ste videli, tak počkáme, kým preskenuje celú knižnicu. Dobre, takže teraz prejdeme hore, tuto. Tak, a pekne nám tu už máme filmy. Môžeme si aj spustiť, vyskúšame. Takže pekne ide. Funguje. Dobre, naspäť. No a teraz si preskanujeme druhý disk, dáme si dashboard, zase knižnice, pridať knižnicu médií, môžeme si dať znova, ako typ obsahu budú filmy, zobrazovaný názov môžeme nechať na filmy, takisto a dáme priečinok, zase prejdeme, poklikneme a nájdeme si položku média, Jelly a dáme teraz druhý disk, to bude, ja to mám takto potriedené, vy si potom na disku môžete akože vytvoriť adresár a potriediť si filmy podľa žánru, lebo ako budete chcieť, alebo seriály potom dať zvlášť, tak ja si tuto kliknem na filmy, ja už tam nejaké mám a ja tu dám napríklad komédiu, tak, dám tu šipku, kliknem, tak tú komédiu a dáme OK. Tak, preferovaný jazyk, môžete to tam vyplniť, nemusíte, dáme OK. No a už mi skenuje knižnicu. Tam boli myslím, že len 2 filmy, tak to preskanovalo hneď, dáme moja a už tu máme filmy 2, klikneme si a tu máme tieto filmy v tom priečinku, takže pekne nám to pôjde. Ide. Toto tento vlastne obrázok, ten cover, on si to sám potom doplní, len treba počkať, kým všetky dáta on posťahuje. A ešte si jednu pripojíme, dashboard, knižnice. Pridať knižnicu, typ obsahu. Zase filmy. Môžeme si ten priečinok, ktorý sa nám bude zobrazovať, tu nazvať aj inak, napríklad tu dám na, neviem, dráma. Klikneme do priečinkov, zase si nájdeme média, a teraz z ktorého disku to budeme chcieť brať. Dám si tu filmy, tu máme drámu, dáme OK, vidíte, už nám tu hodilo obrázok, takže teraz nám skenuje kartu dráma. Takže ja to mám takéto filmy, len tak na skúšku som si tam pár dal. Aj tuto máte aj, môžete si upraviť. To budeme brať, potom si to ukážeme v niektorom nasledujúcom videu, to nastavenie celé. No. Takže takto sme si nainštalovali našu videostanicu na platforme Raspberry Pi.
pod programíkom Jellyfin. Je to program zadarmo. Existuje ešte taký jeho vlastne konkurent, to je Plex. Ten je v podstate platený, ale určité veci sú zadarmo, tak na bežné používanie by vám stačil aj Plex. Ale tento sa mi zdá lepší. A ešte takú dôležitú vec, vy sa môžete ako k tomu systému Jellyfin, ktorý vám beží na tej platforme Raspberry Pi, vlastne v tej krabičke, pripojiť z hociakého zariadenia z domácnosti. Dá sa aj z vonkajšieho internetu pripojiť, ale to nebudem teraz rozoberať, tam je trošku viac nastavovania, ale dôležité je, že vlastne doma, pokiaľ máte túto krabičku, máte nainštalovaný Jellyfin, máte tam pripojené disky, kde máte svoje domáce videá, alebo filmy, alebo hudbu, fotky, proste rôzne veci, tak sa viete pripojiť vlastne na to z domu pomocou televízora, pomocou HD boxu, pomocou mobilu alebo pomocou tabletu. Lebo existuje aplikácia, kde sa volá Jellyfin, ktorú si nainštalujete a vlastne on vám nájde tento server doma, on vám ho hneď ako predstaví a tam sa potom len prihlásite. Ja vám to ukážem. To prihlásenie to bude v nejakom ďalšom videu, vám presne ukážem, ako sa prihlásite aj z iných zariadení v domácnosti. Tak toto by bolo pre dnešné video všetko. Ak sa vám video páčilo, niečo ste sa naučili, tak vás poprosím, môžete mi dať like a odber, aby som mohol potom pre vás pripravovať aj ďalšie videá do budúcnosti. Ďakujem za dopozeranie, tak ahojte.